Čaute, vítajte pri novom videu. Dnes si ukážeme, ako točíme promo spot pre Jim Beam. Nachádzame sa v Prahe v Next Move Fitness, a.k.a. ďalší pohyb. Okay. Tento spot bude bežať v Poľsku a v Rumunsku hlavne, ale neskôr to asi strihneme do viacerých krajín. Točili sme už včera s Annou a s Immanuelom. To tu strihnem trošku neskôr, lebo včera sme mali dosť krátko času na to točenie, takže backstage sme nerobili takmer vôbec. Ale dnes príde Jakub, Lucie a ukážeme si, ako to celé prebieha. Pozrieť si už vážim, takže... Že nálada je teraz minus 30, hej? Sa nemal si ani rozprávať. Tak pojdem ti ukázať aspoň, že čo ideme robiť. Včera sme točili s Imim a s Annou. Budú dve rôzne spoty, v každom spote sú dvaja ľudia. Ty budeš v spote s tou Poľkou, s ktorou sme točili včera, a Imi bude s Luciou, ktorá príde neskôr. Všetci v pohode cvičia si v takom chillovom mode. V tom im dojde energia. To znamená, že tu na s tebou spravíme cecky, jednoručku. Dojde ti energia tak, že proste dávaš biceps a spadne ti proste jednoručka, že už nemáš energiu. Tam s ňou sme včera robili, že proste dobehla a už nevládala. Ďalší shot je potom, že sedíš v šatni, takže robíme šatňu. Tam sedíš proste unavený, máš rest. V tom na teba zasvieti zo skrinky svetlo. To my iba zasvietime a lúč dorobím potom v aftri. Vtedy sa ty musíš akože pozrieť, že oddychuješ, dačo na teba zasvieti, pozrieš, že čo. Potom robíme shot, že už len si vyberáš Tora, Justway, alebo to spravíme na viackrát rôzne produkty. Piješ, to je spoločný shot aj s Annou. A vtedy zrazu dostanete energiu a idete bomby. Takže spravíme nejaký mŕtvý ťah a príťah. To je to číslo. Ale mali by byť rovnaké. 3XL. Dobre, aj tam si také. No a najlepšie bolo, keď sme mali tielko to cut-off, čo má také väčšie, len to je iba 2XL. Bude ti dobre? Tielko je v pohode. Hej, dobre. Lebo potom mám aj to také obsiahnutejšie, ale to... Dobre, čiže toto po nožke, to je celé, čo na seba potrebuješ. Prostory sú super, fakt akože na točenie, na fotenie, brutál. Hej, tie ledky, čo sú tu všade dookola, dá sa tu meniť farba. Plus potom tam uvidíte ďalší priestor, čo je také na, čo ja, jak by som to nazval, na box workout, nejaká taká miestnosť. A vyzerá brutálne. Vieš, ak to bolo dobre, keď to mali keby na backlight zo spodu, zo zadu. Čiže... Máme to tam? Dobre. Stačí 4 opakovania, keď si odrátaš sám v hlave, tak máme. Fokus, kamera, môžeme. Yes. Máme to ešte takýkrát. Môžeš ísť hneď za radom, či... Za sebou? Tak poďme. Extrém, ale Jakubovú časť už máme skoro hotovú, dotočíme len mŕtve ťahy, potom sa presunieme do šatne, tam spravíme ten najťažší záber asi, ktorý nás čaká, lebo musíme myslieť, ako spravíme ten lúč, ale to ešte v postprodukcii nejako dotvoríme a potom začneme točiť s ľudskou. OK, takže dnešný spot točíme vlastne na Blackmagic Pocketku 6K, vyzerá to asi tak. Objektívy máme pevné Cinema Lens. Do toho máme vlastne Promist 1.8, aby sme ten obraz trošku vysmutovali. Celé si to vlastne posielame Teradekom Paťovi na fokus. Paťo to fokusuje tým pádom na diaľku. No a to je vlastne celý setup. Nie je to nič až také zložité. Včera sme na to vlastne mali napojeného Ronina. Ten nám ale robil príliš veľa problémov, proste tie motory už mali problém s tou váhou, aj keď sme to boli skúšať najprv s 2, potom sme to vymenili za Ronina 3, ale stále to bolo hlavne pri behu, že keď som sa snažil proste behať, tak vtedy to robilo neplechu. Takže dneska sme to zmenili proste na handheld a myslím si, že to bude oveľa lepšie, aj ten pohyb je trošku taký viac akčnejší, športovejší, čiže to trošku viacej do toho celkového moodu. Aj keď v tom behu to bolo samozrejme lepšie, keď som behal s Roninom a bol to viac také vysmútované.
Yes, takže čas s Jakubom máme za sebou, teraz nás čaká finálna časť. Predtým ale ešte ako ti ukážem, ako to vyzeralo ďalej. Like, subscribe a môžeš napísať do komentu, či vôbec toto video bolo v pohode. Ešte sa poďme pozrieť, ako to vyzeralo včera s Imim a s Annou. Připravujem Star Wars. Are you not ashamed of yourself? Co to děláme? Teraz ešte trošku upravujeme svetlo, lebo máme trošku málo svetla v tvári, a respektíve celý priestor je dosť tmavý. Takže ešte si dáme asi jedno svetlo dozadu, nech to trošku podporíme, nech vznikne nejaká kontúra okolo postavy. A Anna je ready a potom si to dáme ešte s Imanom. Ten bude robiť viac také akrobatické veci, jeho kliky, bradla trošku, ale hlavná vec je teda zajtra, respektíve to, čo ste už videli asi pred chvíľou, čo bolo v Next Move? Next Move, presne. Dobre, začíname poslednou scénkou, kým to máme nasvietené, takže pitie zo shakeru. Čiže niekde asi tu ťa poprosím, stoj. Počkaj, bude sa dať piť logom. No, neviem, budeme musieť asi trošku uvoľniť. Počkaj, aby logo bolo tu. Tak nemusí tam byť voda. To je takový to prostě pak jenom chceš to jako rovnout. Sice keď povieš, musíš to dať tak, že budeš myslet na to, že tu je logo. Tak jako já to, tyhle mám zrovna doma, ty jsou fajn, akorát asi bych ocenil trošičku vyšší ještě lehce. Že třeba kdyby byly takový, tak by byly ideál. Ale to už pak zase člověk nikam nedá. Ale jinak bradla jsou super, jako člověk se na tom odcvičí spoustu věcí. I cherish the moment, it's high stakes. I used to spend time on my time pay. The waist speaker thumping it vibrate. She jumping my bones, make it gyrate. Sipping for a crib, it's a fireplace. I turn off my phone for like 5 days. I show it, I know it's my time late. Jump started this shit from online, baby. Whatever we doing is live. To je Black Magic. A na co to točíš? Jako rozlišení? Všetká. Ne, mě to zajímá, jakože je to prostě furt něco jiného, než když člověk jako točí prostě na kamery. Na vlogovanie je to super. Biofilm. Tak si to len chytíš. Jo, to je ideální, jo. Chtěl za 150 vejš. Teďka si ještě právě tak nějak chci pak dodělávat nově v bytě se stěhuju, tak takový menší studio. Jako, nevím, mě by to hrozně jako limitovalo, kdybych vlastně jako nemohl si sám něco natočit, mě by to hrozně sralo. Že máš natajmované, že musíš čakať na kameramana, kedy príde a všetko, ale tak keď máš mood na to. Právě takový to, jako, že je to pak zbytečný, když jako máš statický záběr, jo, který si prostě jako nějak sám jako nasetupuješ nebo tohle, tak je prostě zbytečný, aby tam jako pak někdo jako... No, víš, jako prostě je to pak jako zbytečný, aby takhle jako tam pak ten člověk jezdil a to tam to jde. El Diablo lo puto off Messi and Hugo, I'm booting, I'm cooling on 10. But back up, you too close, I'm poor horse with hitters, I'm sending them over the fence, yeah. Pure spirit, yeah. No evils, yeah. Good riddance, yeah. They did it, I said it, I meant it. 100 on dash, running it fast. OK, 12:30. Celkom dlhé točenie, ale potrebovali sme tmu, potrebovali sme zatvorené fitko, čiže keď sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viac takýchto behind the scenes, ako točíme s rôznymi influencermi, ako točíme rôzne reklamy, promospoty, hoď aj nejaké vlogy, YouTubeové videá, dajte mi to dole vedieť do komentov. Určite keď dáte sub, tak ma to poteší, tým budem vedieť, že vás to baví a zaujíma a vidíme sa pri ďalšom videu.